Folklór má v Holíči svoju tradíciu. Okrem folklórneho festivalu pre spevácka tanečné súbory si svoj festival pripravili i tí najmenší. V nedeľu 3. septembra sa stretli priaznivci folklóru v priestoroch tabačiarni Holíckeho zámku, aby prišli podporiť tých najmenších. Ako prvý vystúpil domáci folklórny súbor Valšátko. Pozvanie prijali i detská folklórna skupina Studnička z Borského Mikuláša. Medzi ďalšími účinkujúcimi boli aj folklórny súbor Promienka z Tvrdoníc a folklórny súbor z Gajár. Ako ďalší v poradí nechýbal ani detský folklórny súbor Juránek z Borského Svätého Jura, sprevádzaný cimbalovou muzikou Juránečka. Zelená,
Všetky deti sa poctivo pripravili na svoje vystúpenie a s radosťou sa venujú folklóru práve i tí najmenší. Tešíme sa preto na ďalší ročník detského folklórneho festivalu.